Meno herca Juraja Benčíka je spojené s mnohými divadlami na Slovensku. Po boku známeho mýma Milana Sládka pracoval nielen ako herec, ale aj ako asistent riaditeľa divadla Arena. Vďaka pantomíme dnes pôsobí ako jediný slovenský herec vo fenomenálnom Cirque du Soleil, kde v inscenácii Korteo stvárňuje postavu bieleho klauna. Herec Juraj Benčík sa síce narodil v Trnave, no svoje detstvo prežil v meste pod Urpínom a neskôr v Banskej Bystrici. Moja mama bola veľmi, veľmi zažratá do divadla od útleho detstva, recitovala, bola vynikajúca recitátorka. A aj môj otec sa zúčastnil jedného takého amatérskeho divadelného predstavenia na základnej škole, kde sa vlastne moji rodičia stretli. A toto všetko určite malo vplyv na to, že keď som sa ja narodil, tak som sa narodil do takého prostredia, kde teda tá divadelná kultúra a to umenie bolo každodennou záležitosťou. Jurajov otec, Juraj Benčík starší, bol profesionálnym trénerom chôdze Banskobystrickej Dukly. Netlačil na syna, aby sa vzdal divadla a venoval sa športu? To bol práve ten zlomový vek, keď ja som sa rozhodol, lebo dovtedy to bolo také dvojkolajné. A samozrejme, že aj mi imponovalo to športovanie, aj ma otec to, k tomu viedol, aj ma mama viedla k tomu umeniu a imponovala mi aj to. A mal som veľmi dobré výsledky aj v jednom, aj v druhom. Venoval som sa atletike, venoval som sa judu, venoval som sa futbalu, venoval som sa gymnastike. A možno práve to, že som sa tak dlho až do tých 12 venoval týmto športom, spôsobilo, že som si vypestoval istý veľmi, veľmi hlboký zmysel pre pohyb, pre vnímanie pohybu, pre ovládanie tela. Potom som to vedel zužitkovať aj v tanci, najmä vo folklórnom tanci, ktorému som sa tiež chvíľu venoval. No a potom už, keď som sa definitívne rozhodol pre jednu cestu, lebo obidvomi sa nedalo ísť na tej najvyššej kvalitatívnej úrovni. Tam už to bolo také, že keď už som trávil veľa času v dabingu a veľa času v divadle, už som nemal čas na tréningy. No a tie tréningy sú preto, aby boli výkony. Tak som sa v podstate ocitol na tej koleji umeleckej, ale to z toho športového mi ostalo to, že vždy, keď som sa stretol s niekým v divadle, tak akýmsi spôsobom zaujalo to, že ako sa ja viem v divadle hýbať. Po štúdiu herectva na VŠMU v Bratislave pod vedením pána Pavla Mikulíka a pani Božidary Turzonovovej pracoval Juraj Benčík napríklad ako umelecký šéf z Volenského divadla Jozefa Gregora Tajovského a neskôr pôsobil aj v Banskobystrickom divadle na Rázcestí. Bábkové divadlo na Rázcestí patrilo už vtedy v 90. rokoch a dodnes patrí jednému z mála profesionálnych slovenských divadel, ktoré sa venuje autorskému divadlu, tak v tom svojom vývoji, keď som opustil Martinské divadlo a opustil som Zvolenské divadlo, som sa vlastne dostal do Banskej Bystrice. No a mohol som tu začať hrať ako herec a naučil som sa teda veľa, veľa o autorskom divadle, ktoré je pre mňa jedným z najmodernejších a najpotrebnejších. A myslím si, že v celej histórii divadla bolo najlepšie, lebo však vlastne Shakespeare robil autorské divadlo, Molière robil autorské divadlo, Čechov robil autorské divadlo a v podstate je to len o tom začať ho robiť. Hej? Sládek robí autorské divadlo. Tak som si povedal, že sa toto budem učiť a to bola príležitosť učiť sa to tu v Babkom diele na Rázcestí. Veľkým prínosom bolo stretnutie s profesorom Milanom Sládkom. Juraj si vtedy predstavoval, ako bude svet chodiť na Slovensko na svetovú pantomímu a naopak, ako budú nás pozývať, aby sme ju ukázali vo svete. Ja som ho, pána profesora Sládka, najprv videl iba na takých záznamoch kamery zo 60. rokov, ktoré nám tajne premietol Palko Mikulík na Vysokej škole muzických umení, pretože vtedy bol Sládek ešte v emigrácii, bol komunizmus a verejne sa nesmelo vôbec uvádzať, že taký človek vôbec existuje. A pantomima sa vtedy vlastne na Slovensku vôbec nikde nerobila, ani amatérska trošku. Miro Kasprzyk už začínal, ale profesionálna vôbec nie, tak ako sa vlastne nerobí dodnes, ani sa neučila, tak ako sa neučí dodnes. Ale Palko Mikulík si povedal, že nám to aspoň ukáže, ako to teda ten Sládek robil, aby sme vedeli, že existuje aj pantomíma, aby sme vedeli, že máme my Slováci nejakého míma, ktorý žije v zahraničí. Takže to bola taká prvá skúsenosť, ktorá ma veľmi oslovila. No a potom už vlastne až v roku 96, keď pán profesor Sládek po druhom návrate z emigrácie, keď ho prvý raz pozvali v 91. a potom vyhnali v 93. a potom v 96. sa zase vrátil,
druhýkrát, tak on budoval súbor pre divadlo Arena, urobil konkurs. Napriek tomu, že som bol najstarší, tak pán profesor Sladek si ma vybral a do značnej miery si ma pravdepodobne vybral aj preto, že som tam prišiel s Pálkom Mikulíkom na vozíčku, lebo to bolo pre ňoho pravdepodobne prejavom takej akejsi aj dôvery, ktorú Pálko Mikulík teda prejavil tým, že so mnou tam prišiel. A tá prenesená dôvera asi pôsobila aj ďalej, lebo som sa veľmi rýchlo stal takým, by som povedal, asi najbližším spolupracovníkom profesora Sladka tu na Slovensku. A snažil som sa proste načerpať čo najviac informácií, nielen o technike pantomimy, nielen spôsobe tvorby autorského divadla, ale vlastne o všetkom, čo sa týka divadelnej tvorby vôbec a dokonca aj spôsobu života, pretože to bol pre mňa zdroj informácií o tom, čo on sa všetko naučil za 25 rokov emigrácie vo vyspelej civilizovanej nemeckej kultúre. Juraj však rýchlo zistil, že na Slovensku je často dôležitejšie byť poslušný, ako sa usilovať o kvalitu. Tlaky na arénu silneli, až pán Milan Sládek opäť odišiel. Jurajovi sa vízie rozpadli, no túžba mu zostala. Prihlásil sa na konkurs do fenomenálneho kanadského Cirque du Soleil a uspel. Tam musí klapať stroj zložený z cirka asi 100 20 ľudí, ktorých 65 sú na scéne, ostatní sú v zákulisí, ale musia sa vzájomne cítiť, vzájomne počúvať, vidieť, všetko robiť v istých momentoch úplne naraz, aby to vyšlo. Je tam na to 5 ľudí, ktorí to sledujú, je tam artistic director, je tam jeho asistent, je tam stage manager, ktorý je vlastne takým live directorom, ktorý vlastne dáva všetkým pokyny a má dvoch backstage manažerov ako asistentov, čo sú vlastne ako keby naši klasickí inšpicienti. A tam, keby sa napríklad niečo neurobilo presne naraz, tak môže niekto naozaj prísť o zdravie alebo o život. To je niečo, čo je dobré zažiť, aby človek vedel, že keď sa niečo robí naozaj tak, že o život, že ide o život, tak potom aj ten divák to cíti, že videl, ide o život a má úplne iný pocit z toho, čo sa deje. O vysokej kvalite slnečného cirkusu hovoria milióny nadšených divákov. Cirque du Soleil už 26 rokov neustále napreduje aj vďaka prísne stanoveným pravidlám. Tie pravidlá sú vymyslené dobre a funkčne. A keby sa náhodou prestali dodržiavať, tak ten systém prestane fungovať, rozpadne sa. Tak, ako to vidíme na Slovensku. Keďže tam funguje, funguje preto, lebo sa dodržiavajú pravidlá. Jedno z pravidiel je, každý sa stará o svoju robotu. Máš dosť svojej roboty a máš, ak ju chceš robiť na najvyššej planetárnej úrovni, máš dosť čo robiť, aby si sa na tej úrovni udržiaval a aby si dokonca stále rástol, lebo nestačí byť taký, aký si bol včera. Ak budeš zajtra taký ako dnes, tak pozajtra tu nemusíš byť. To sú základné pravidlá. A that's not your job je, keď sa staráš do niečoho iného. Na druhej strane ale, práve naopak, je veľký rešpekt pred dobrým nápadom a je veľký rešpekt pred snahou pomôcť celej veci, aby bola lepšia. A to je niečo úplne iné, ako starať sa do práce niekoho iného, alebo podkopávať autoritu niekoho, kto má mať autoritu a podobne, tak ako sme zvyknutí často u nás doma. No a diskusia, aká je tam a rovnocennosť a rovnoprávnosť diskusie, keď je diskusia konštruktívna, tak to som ešte nezažil nikde. V minulosti už v Cirque du Soleil vystupovali dvaja slovenskí artisti. Juraj Benčík je však jediným hercom, ktorému sa podarilo dobiť pódium tohto svetovo presláveného cirkusu. V najnovšom predstavení Cordeo stvárňuje jednu z hlavných postáv. Súčasťou niekoľkomesačných tréningov bol aj akrobatický výcvik, pri ktorom sa umelec učil chodiť po lane dolu hlavou. Jedna postava, ktorú hrám, to je vlastne moja hlavná. Na ňu som bol angažovaný, tá sa volá Bielý klaun. A to je taká postava až mystická. Je to historická postava pôvodne z komedie dell'arte, kvázi Pierrot. Je to v kostýme, v takom rokokovom kostýme, ale Ľudovít 14. A je to postava pantomimická. Som na bielo nalíčený, nič nerozprávam, ale dávam do pohybu celú mágiu cirkusového predstavenia. Ovládam svetlo, ovládam zvuk, ovládam efekty. Takže to je veľmi zaujímavá postava pre mýma. A druhá postava, kde robím tzv. Backup, to je záloha, to znamená, som pripravený nastúpiť v momente, keď ten, kto ju hrá, ochorie, alebo musí odísť.
A to je hlavná postava show. A to je úžasná postava klauna, ktorý umiera a prežíva svoj pohreb alebo lúčenie sa so životom. Corteo je pohrebný sprievod v španielčine. Tým, že jeho kolegovia mu pripravili posledné predstavenie, ktorým sa s ním lúčia. A to je fascinujúce, keď to človek hrá naplno, že ja 2 hodiny prežívam svoje umieranie a svoju smrť a lúčim sa s predstavením a s divákmi a odlietam do neba. Po odchode profesora Milana Sládka skončil svoje účinkovanie aj jediný slovenský profesionálny súbor pantomímy. Zostáva len veriť, že vízia Juraja Benčíka sa raz stane realitou, pretože profesionálna pantomíma na svoj nový vznik na Slovensku stále čaká.